Čaute, máme Tiboraupe a dneska tu máme ďalší vlog. Už dávno nebol vlog, ja skôr točím tie slitéry, alebo strašne ma bavia. Ale už som stiahol nové hry, takže môžete mi napísať aj do komentárov, že akú hru by som mal natáčať, lebo furt nechcem slitériu. A teraz som si stiahol futbal a to som hral, ale to sú takí panáci s veľkou hlavou, jak neviem čo, ale takže vy mi môžete napísať, počkaj, som smedný. Guma. To je taká guma, ktorá je na jedenie. Nechcem to zjesť, lebo ideme napáliť jednu kamarátku. Bordel, jak v tanku. Nič nové. No to je taká guma. Vidíte? Pom! Guma. No to je želatina. Ja natočím aj video, že jak sa to robí. Dneska bude, jak sa to robí. Môžete dať hociaké, to je jedno. Ale buďte si istí, že to chutí ako želatina, bez chuti. To by ste museli mať buď nejakú veľmi sladkú, nejaké sladké pitie. Toto je len také slabé, to necítiť ani v realite, keď to normálne pijeme. Toto, ale ešte aj tú kofolu sme jednu robili. No tak ani to necítiť tak, ale keď dáte nejakú to toma, to je strašne sladké, tak to už to sa neskúšili, ale dneska to urobíme z toho toma. Takže vám to aj ukážem, jak sa to robí, ale to je normálne brutálne. Možno natočím aj video, že jak to zjem. Možno. Veľmi sa... Dobre to je, ja by som, kebyže vy chcete, skúste si to. Len toto sa to už troška poškrábalo. To nevadí, lebo to, jak sme dali dole plast a takéto. Akože je to dobré. Dobre, vonia to ako pitie. Takže dúfame, že napáli. Ináč, toto, čo není to vrchnák, to si nevšímajte, lebo to by malo byť tiež, lenže ono to bolo pena a pena je strašne slabá zóne. Zlomilo sa to, už som to zjedol a není to dobré, fuj. Takže vždycky, keď to dávate, tak musíte čakať, že máte na... No, aj potom vám to ukážem. My sme to zatiaľ robili takto, ale to by malo byť len... To by malo byť, toto by ste dali dole, ten vrchnák, to je úplne jedno od jakého a to by malo byť takto vyzerať nejak, lenže my sme to pokazili a ten oný sa to neoddalo, lebo tam bola tá pena. Tá pena nie je dobrá. Takže je to tak. A dnešný vlog bude, neviem, toto som vám chcel ukázať. No ináč urobím to, čo som teraz tuto ukazoval. Toto. Ja vám to potom tam všetko vysvetlím, úplne všetko. Ináč si nemyslíte, že nemám korzet, ale mám korzet, len nemám tričko a nechcel sa mi dať tričko, lebo som si musel zase lahnúť a potom postaviť. No tak som kašľal na to, dal som si iba mikinu. Fuj. Ešte furt spím. Ináč... neviem čo. Už ma boli aj noha. Tabletky som mal. Toto som vám ukázal. Dobre to vonia. Teraz by som to zjedol. Skúsil by som to. Ináč môžete, dávam aj link do popisu. Nie.
neviem, skúste si to nejak nájsť, ale neviem, z tablety. Iba že by som na počítači natáčal. Alebo mám. Takže link budete mať v popisu. Ale je to po anglicky, takže asi niektorí nebudú vás tom rozumieť. Takže buď čakajte do dneska, asi po obede. Takže asi čakajte, počkajte. Potíkol. No, takže buď chcete, napíšte do komentárov, či chcete ten link, alebo počkajte do poobedia, lebo teraz, ak budem dávať ten link, no tak potom, Ježišmarja, už neviem sa vykúkcať. Tak ešte raz. Tak keď chcete, aby som vám dal to video, že ak sa to robí, len to bude po anglicky, tak napíšte do komentáru, že chcete. Ja vám dám link, napíšem ho do komentáru, do tohto videa. Alebo keď napíšte, že alebo nič nenapíšte a počkajte do poobedia a ja to natočím po slovensky. Takže, no, sme späť, mne sa vypla kamera, prepáčte, no, čo som hovoril, no, že keď chcete ten link, tak napíšte do komentáru, že chcete. Keď nechcete, tak nič nenapíšte, počkajte do poobedia, ja to natočím. Ten korzet ma tlačí. Ja to natočím, už máš to, štípe ma tu. Ja to natočím a neviem, toto by asi mohlo byť všetko z videa, neviem ešte čo povedať. Takže toto bol taký menší vlog, 7 minútový. A ja vám odporúčam, aby ste počkali dotedy, lebo niektorí fakt nerozumiate anglicky. Ja to budem aj hovoriť slovensky. Je to mega. Dá sa urobiť aj rukavice, ale to sme ešte neskúšali. Možno ani som neukazoval mame, takže možno to ukážem a urobíme aj to. To bude vrtelné. Len kebyže sa dá dať donútra, to by bolo super. To by som gumové a ham. Akože je to dobré, ja by som ja to ľahké urobil, len potrebujete nejaké pitie, veľa želatín, my tam dávame 10 želatín a najlepšie by bolo, aby ste to nechali v chladničke aspoň tie 3 alebo 2 hodiny, možno až 4, lebo to, dokým sa stuhne tá želatína a chladnička je najlepšie, lebo tam je zima. A tak to bude najrýchlejšie, lebo kebyže to necháte vonku, to už môže aj 6 hodín. Takže najlepšie by to bolo, kebyže 2 alebo, no, najlepšie 4 hodiny alebo 5. Môžete aj 3, ale 2 už asi nie, lebo to je málo. Ja by som dal tie 3 alebo 4, ale najlepšie by bolo 5. No tak dobre, ja sa s vami lúčim a čusák, dajte like a odber, ale nie, tak ja som nej taký, ja neľúbim, keď niekto dáva furt do videa, že like a odber, alebo hovoria, že dajte like a odber, neznášam to, no nevadí, ja sa s vami lúčim a čusák.